mám zažil ozaj krásny večer dnes tu v Starom divadle a chcem povedať jednu vec. Nitra žije mladými ľuďmi. Žije už 12. krát. Chcem zároveň povedať, že to nie je ani posledný krát a verím, že táto tradícia sa zachová, že budeme aj naďalej podporovať takéto aktivity. Je už taká tradícia Nitrianskych univerzitných dní, že striedame záverečné programy. Jeden rok robíme skladačku vo Veľkom divadle Andreja Bagara a každý druhý rok robíme predstavenie, ktoré nacvičujú študenti z Univerzity Konštantína Filozofa. Tak tomu bolo aj tento rok. Mali možnosť účastníci vidieť úžasný muzikál Cyrano z predmestia. Tie reakcie, ktoré sú v tejto sále, myslím, hovoria za všetko. Každý obdivuje, čo všetko tí študenti dokážu, s akým nadšením spievajú, aké talenty tam majú. Toto predstavenie bolo nádherné, bolo plné nadšenia, mladického nadšenia a okrem toho, že som bola dojata tým príbehom a tým spracovaním, u mňa ešte má aj iný význam, pretože ja mám takú spomienku, Cyrano z predmestia na Novej scéne v roku 1979 to mohlo byť, to bolo prvé predstavenie, na ktoré som bola s manželom, takže teraz som sa tak zaspomínala a toto spracovanie bolo veľmi pekné. Myslím si, že tieto univerzitné dni boli krásne zakončené jedným slovenským dielom. Sám som spoluautor toho, takže sa trošku chválim. Veľmi som bol nadšený, že mladí ľudia siahli po takomto niečom, čo písalo vlastne také základy slovenskej muzikálovej tvorby, lebo sme boli prvý taký rockový muzikál. Ale ako vidieť na v súčasnosti toho diela sa nič nezmenilo, lebo je to ten istý problém, či už to bolo pred 40 rokmi, alebo teraz. Na tomto muzikáli je krásne to, že tá samotná tá zápletka je veľmi ľahko čitateľná, že ten Cyranovský pojem, že ten básne, on píše namiesto toho druhého a tým si získava lásku tej svojej vysnívanej. Má to čo povedať a ako som si všimol, tá dnešná kapela, ktorá to hrala, tak tá skutočne hrala veľmi dobre a na tej muzike nie je nič také starobilé. Ja si myslím, že tento 12. ročník Nitrianskej univerzity nie dopadol na dočakávanie. Myslím tým, že bol veľký záujem študentov o toto dvojtýždňové podujatie, ktoré organizovali obidve univerzity v spolupráci s mestom a regiónom. Ja som osobne presvedčený, že nešlo ani tak o súťaženie v jednotlivých kategóriách, ani o nejaké majstrovské výsledky, ktoré by študenti dosávali v športových disciplínach. Skôr išlo o to, aby sme sa vzájomne mali možnosť stretnúť, aby pokračovala komunikácia medzi študentami, učiteľmi obidvoch univerzít. To je podľa mňa asi taký hlavný dôvod, pretože sme už v 12. ročníku a verím, že to bude i naďalej pokračovať. Ja vnímam Nitrianske univerzitné dni ako istý hold mladosti. Jednoducho študenti obidvoch Nitrianskych univerzít ukazujú všetkým verejnosti, kolegom, mladým ľuďom, že jednoducho sú tu. Myšlienka univerzitných dní vznikla pred 12 rokmi. Postupne si myslím, že Nitrianske univerzitné dni naberali na kvalite. Jednoducho sa tešili väčšej pozornosti ako študentov, tak možno aj zamestnancov, ale najmä celej verejnosti, nitranskej verejnosti. Účasť na mnohých podujatiach bola naozaj uspokojivá a sme radi, že aj študenti sami už pred univerzitnými dňami prichádzali s iniciatívou, aké nové aktivity do tohto podujatia veľkého celouniverzitného zahrnúť. A veríme, že tá aktivita aj v budúcom roku bude ešte väčšia, ako bola v tomto roku. Čo ešte by som chcela zdôrazniť, je tá úžasná akcia oboch univerzit. Neviem, či ešte niektoré slovenské mesto takúto tradíciu má. Myslím si, že to si naozaj treba zachovať a treba byť na to hrdý.